Takže kvalifikácia ráno na vode, podarila sa ňajak, bolo to prekvapivé, pretože tam bola červená dlho. Štart celkom sa mi podaril, ale potom ma zostrelilo Audi R8. Trošku tak nešťastne, neberiem to ako vinu, ale dobre, stáva sa a klasická naháňačka z posledného miesta. Skončil som nakoniec 13. celkovo a 3. v triede, takže spokojnosť. Endurance veľmi dobré, tam sme skončili 2. celkovo aj 2. v triede. Trošku nám to pokazil safety car dlho, ktorý bol až cez pit stop. No a dneskajší race, tak to bolo super. Štartovali sme spolu GT3, ja na konci, na 3. mieste. Vira aj Fulín išli neskutočne dobre, bojovalo sa do poslednej chvíľky. Myslím si, že Virovi trošku odišli gumy, tak sa mi ho podarilo predbehnúť. A potom karma a motoristické šťastíčko mi pomohli k 1. miestu v GT3. Úžasné ukončenie víkendu a krásny prejazd 3 aut cez štartovú čiaru a ja na 1. mieste, takže ďakujem. Bojoval som s Mercedesom, vlastne tam bol Lisovský, je to profi jazdec. Urobil som takú chybičku, on si ma vlastne nachystal pekne a bolo to čisté, predbehol ma. Dá sa povedať, že nebol som ešte tak dobre pripravený detailami, výjazdami, ktoré sme doladili až dneska k Valde a počas včerajšieho rozboru. A na základe toho sa mi potom dneska oveľa lepšie išlo, rýchlejšie oproti konkurencii. Ten včerajšok ma trošku mrzí, ale stále ide sa posúvať aspoň. Ten asfalt je fantastický. Fajnšmekeri hovoria, že to je nekonečný grip, či je tá guma nová, alebo použitá, alebo horúca, alebo studená, proste je to super. Miesta, ktoré predtým boli uskákané, ktoré sme museli dávať pozor, proste kde to auto podskočilo a sme s tým počítali, tak tam teraz nie sú. Je to nádherný, špičkový, prvotriedny okruh momentálne, myslím si, že najlepší zatiaľ, čo jazdíme. Veľmi rád sa tu vrátim zas a budem si testovať ešte rýchlejšie časy.